Mnoho ľudí vydrží byť zamestnancom po celý život. Pána Ľuboša Bednára to prešlo už po 10 rokoch a tak zlatú klietku s pravidelnou výplatou vymenil za podnikanie. Urobil som si najskôr taký zoznam nápadov, ktoré by podľa mňa mohli mať potenciál. Jeden z tých nápadov, na ktoré som prišiel, boli práve ovocné kytice a ovocie v čokoláde. Keďže sympatický podnikateľ rád cestuje, nápad pre svoje podnikanie si priniesol spoza Veľkej Mláky. Bol som veľmi prekvapený, keď som pátral, že či na Slovensku niekto takéto niečo vyrába. Zistil som, že na Slovensku ani v okolitých krajinách taký produkt ešte nikto nepriniesol na trh. Niekto predsa len musí byť prvý a tak sa to celé v roku 2011 začalo. No a hneď od začiatku to bol podľa pána Bednára projekt odsúdený na úspech. Nepotrebujete na to mať nejaké stroje a podobne. Čiže bola to vec, ktorú sme boli schopní rozbehnúť spolu s mojou manželkou len z našich vlastných úspor. Podnikanie síce bez veľkých investícií, no dizajnérske zručnosti boli viac ako žiaduce. Kytice vyrábala manželka a ja som ich potom doručoval. Z počtu objednávok, ktoré sa dali na začiatku spočítať na prstoch ruky, sa však podnikanie rozvilo až na desiatky ovocných kytíc, ktoré vo firme vzniknú každý deň. To bolo na tomto úžasné, že sme napríklad videli, že sme doručili kyticu do nejakej firmy a v zápätí na to, alebo deň na to sme dostali z tej istej firmy novú objednávku. Po pár mesiacoch od vzniku sa preto firma musela rozšíriť najmä personálne. Naši zákazníci sú primárne jednotlivci. Ľudia, ktorí potrebujú poslať svojim blízkym darček, prekvapenie k rôznym príležitostiam, či už narodeniny, meniny, z lásky alebo len tak. Za ten čas, čo chutné kytice fungujú, potešili už mnohých zákazníkov, ale nie len z ľudskej ríše. Kôň oslavoval narodeniny, tak sme pripravili ovocnú kyticu pre koňa, do ktorej sme ešte umiestnili aj takú konskú hlavu, nakreslenú konskú hlavu na ananáse v čokoláde. Ten kôň si to určite nenechá len pre seba, keďže sa do chutných kytíc dostala aj ďalšia zaujímavá požiadavka. Pokiaľ si dobre pamätám, kytica mala ísť pre psa podľa toho odkazu, ktorý tam bol na kartičke. Častokrát ovocie nakupujem osobne ja sám, kedy dôkladne kontrolujem kvalitu a vyberám naozaj len tie najlepšie kusy. Nemám očakávanie, že niekto, kto príde na prijímací pohovor, príde s tým, že ukáže nám, ako sa robí ovocná kytica. Skôr je to o tom, aby ten človek bol zručný. Manžel je podnikateľ, ja myslím, že úplne najlepší, lebo on vie spraviť všetko. On tu spraví prácu za minimálne 5 ľudí. Pomôže nám, aj keď v kuchyni nestíhame. Potrpí si na pedantnosti. Perfektný. Vie, ako má prispievať ľuďom a vie, ako má robiť s týmto biznisom. Po dlhej dobe, keď som sa tu zamestnal, tak som zistil, že nie sú iba zlí podnikateľ na Slovensku, ale že sú aj seriózni a ľudskí. Som šťastný ženatý a mám 2 krásne deti, tak po práci sa v prvom rade snažím venovať maximum času svojej rodine. Asi najlepšie zrelaxujem pri čítaní alebo pri sledovaní. Najviac ma baví ekonomika, politika, história. S rodinou sa venujeme najmä turistike, najmä v letnom období. V zime sú to spoločné lyžovačky. Podnikanie mi umožňuje nechať po sebe hodnoty, ktoré môžu pretrvať. A to je práve jeden z tých dôvodov, pre ktoré ma podnikanie baví a je zmyslom môjho života.